Ahojte, na kanále sme už veľa rozprávali o LEGO časopisoch a o tom, prečo sú fantastické. Dnes sa na to pozrieme trošku z iného uhla a povieme si o tej najhoršej sérii alebo premárnenej príležitosti spomedzi LEGO časopisov. No a to Jurský park. Pozrieme sa nie na 1, ani na 2, ani na 3, ani na 4, ale na 5. A čo má všetkých tých 5 časopisov spoločné? No to, že nestoja za nič. A hneď si povieme prečo. Ale aby som uviedol veci na pravú mieru. Vôbec to nie je tak, že Jurský park alebo to je Jurský svet nemám rád. Práve naopak, som úplne obrovský fanúšik od decka a dinosaury zbožňujem. Čiže poďme sa baviť možno konkrétne o tých časopisoch, aj keď sa pozriem na celú sériu Jurského sveta, tiež nestojí za veľa. Možno je to mojou náročnosťou, ale väčšina tých setov mi prídu nedokončené stavby, ktoré, napríklad zoberte si hlavnú budovu, ktorá vôbec nie je dokončená. Ale neviem si pomôcť, skrátka Jurský park je za mňa veľmi zle uchopený z hľadiska setov. Čo sa ale nedá povedať napríklad o LEGO hre. Čiže tí, ktorí ste hrali LEGO hru, viete, že LEGO má tú predstavu, ako by to mohlo vyzerať, ale žiaľ Bohu, do tých setov sa to ešte ani raz nepremietlo. To, čo sa možno nepáči, je napríklad toto. Je to jedna z najlepších scén z prvého filmu a aj rekreácia v LEGO verzii je perfektná. Tento set napríklad vznikol pri príležitosti 30. výročia Jurského parku. Celkovo, ale z hľadiska tých setov, ako som hovoril, je to za mňa veľmi premárnená príležitosť, čo ma strašne mrzí. No a možno to ide v ruke s tými filmami, kedy Jurský svet, no priznám sa, 2 roku som nevidel, ale už tá jednotka bola strašné sci-fi. Počuli ste to, že? Nie, že by teda pôvodné filmy neboli sci-fi, lebo tak bežne dosť logické na dinosaury asi nepôjdeme. Ale chápete, čo chcem povedať? Týzovali sme si už v niektorým zo starších videí o tom, že časopisy sú fakt perfektná cesta na to, ako získať skvelé figurky, minibuildy a podobne. No vôbec ma neberte doslova, pretože pri tomto sete to absolútne neplatí a celá sa Jurský park k tomuto tvrdeniu úplne že podkopla nohy. Ako jasné, tie LEGO časopisy kúpime možno kvôli komiksom, super plagátom, ale budeme si klamať. Každý to kúpime aj tak kvôli tým figurkám a buildom, ktoré tam sú. Pozrite sa napríklad na taký Star Wars, krásne minibuildy. Ďalší. Musím pokračovať. Alebo Avengers. Avengers dokonca majú Groota, máte tam minikartičku z Trading Card Game. Čiže perfektné. Čiže to, že časopisy sú super spôsob na to, ako získať niečo exkluzívne zo sveta LEGA, naozaj platí. A teda vo finále poďme na to, že prečo si to myslím. Začnem tým, že sme kúpili staré časopisy z roku 2023 a tento jeden je, myslím, z 2022. Začnem prvým, toto je číslo 4 z roku 2022. Pozrite, čo je tam. Raptor. Číslo 1 2023. Čo je tam? Raptor. OK, je to figurka, ale je tu Raptor. Pýtajte sa, čo je v čísle 2 2023. Raptor, OK, nejaký minibuild, ale je to Raptor. Číslo 3 2023. Je tu Raptor. A číslo 4 2023. Čo je tu? Kto ste hádali Raptora? Bingo, vyhrali ste zlatého bludišťaka. Dobre, demonštratívne, jeden otvorím. Čo sa týka časopisov ako takého, nechcem ho rozoberať, ale ten plagát tuto je fakt hustý. Čo sme ale dostali ako minibuildy, zase ten Raptor a s nejakou pascou. Chápem, že to je pre malé deti, sú tam rôzne hry, výplňovačky, krížovky, obrázky, komiksy a čo ja viem čo všetko, čo je super. Ale stále tam je obrovský potenciál a prečo sú tam furt iba tí Raptory? Absolútne nechcem nikomu kecať do toho, ako by to mal robiť, to vôbec nie, ale poviem možno z hľadiska toho zberateľa, ktorý je vo mne, čo by som tam videl napríklad radšej. Prečo to nemôže ísť vo vzore Star Wars, kedy sú tam rôzne minibuildy? Čiže keď by sme možno vychádzali z hľadiska toho, čo LEGO dokázal dať do LEGO hry Jurského sveta, Jurského parku, je tých možností úplne milión. Možno aj tí, ktorí ste hrali ešte Jurský park hru na počítači, až si to pamätáte, takú stratégiu, kde ste stavali vlastný park, napríklad to, kde ste vedeli vychovať dinosaurov. A tieto veci boli aj vo filmoch. Postavili by ste si radšej niečo takéto, keby to bolo povedzme na viac častí? Podobný koncept napríklad využíva D'Agostini vo svojich časopisoch, kedy v každom čísle viete postaviť napríklad, myslím, bola figurka Ironmana, ktorá bola na viac častí. Čo keby bolo niečo podobné v LEGO verzii? LEGO, ak toto skopčíš, chcem za to tantiemy. Úplne by som sa uspokojil napríklad s tým, keby tam je viacej postav, napríklad Dennis Nedry, ale je tam kopec iných ako Ian Malcolm, Ellie Sattlerová, John Hammond a podobne. Tých možností je fakt veľa. Čo tak si postaviť niečo takéto? Nejaký takýto malinký buildík, ktorý vám dotvorí nejakú tému toho parku a pomôže vám možno v budovaní vlastného Jurského sveta. Palma, čo ja viem, čo všetko, ale niečo, čo vám tam zapadne. Alebo keby v tých číslach je možnosť postaviť si niečo takéto, ja osobne by som to privítal o mnoho radšej. Séria týchto časopisov stavila na Raptorov. To, či je to správne, alebo nie, už nechám na vás. Toľko k dnešnému, verím, že kratšiemu videu, ktoré je z časti hejt. Stojím si za tým, že dá sa to robiť určite lepšie. Ako som hovoril o tých iných sériách, si toto určite nemyslím, pretože veľa figúrok alebo tých buildov, ktoré sme dostali z iných sérií, stoja fakt za to a sú peckové, ale zrovna tuto sú to vyhodené peniaze. Za rovnaké peniaze dostanete stále to isté, čiže za 4,99 na Slovensku dostanete stále Raptora, kdežto za tie isté peniaze dostanete povedzme zo Star Wars, Spidermana alebo čokoľvek iného, o mnoho väčšiu pridanú hodnotu v podobe krajších a hodnotnejších figúrok. Ak s nami nesúhlasíte, tak sa aspoň pohádame v komentároch. Každopádne vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude určite na pozitívnejšiu notu. LEGO zdar!